Vítajte v ďalšom videu, kde sa pozrieme na to, ako by najbližšia kríza mohla ovplyvniť krypto ako také. A prečo verím v to, že tento market by mohol byť použitý ako bezpečný únik pred stratou vašich peňazí počas najbližšej krízy. Najprv sa pozrieme, čo sa deje v krajinách zmietajúcich sa vo finančnej kríze. Asi najlepší príklad môžeme vidieť pri hyperinflácii vo Venezuele. Podľa najnovších správ sa cena bitcoinu v tejto krajine zdvojnásobuje každých 18 dní. Nie je to preto, že by bitcoin rastol takým tempom, ale kvôli tomu, že venezuelský bolívar, čo je mena tejto krajiny, dosahuje takú mieru hyperinflácie, že každých 18 dní potrebujete dvakrát väčšie množstvo domácej meny, aby ste kúpili jeden bitcoin. Momentálne dosahuje inflácia v tejto krajine 86 857%, oproti 2 či 3% inflácii v európskych krajinách. Len pre príklad, rok tomu stala šialka kávy 2300 bolívarov a teraz za rovnakú kávu zaplatíte 2 milióny bolívarov. O krajinách ako napríklad Zimbabwe som vám spomínal už dávnejšie a fakt je, že čím je v týchto krajinách horšie, tým viac sa ľudia uchyľujú k iným alternatívam. Veľmi dobre to vysvetlil Fred Shibesta, známy interpretor, ktorý stojí za rôznymi úspešnými internetovými startupmi a ktorý sa pokúšal o vytvorenie prvej banky zameranej čisto len na kryptomeny. Budem ho citovať. Svoje peniaze nevlastníte a nemáte nad nimi skoro žiadnu kontrolu. Banka má vaše peniaze. Už ste niekedy odišli do banky a požiadali o všetky svoje peniaze? Ak by to všetci urobili napríklad v Commonwealth Bank of Australia práve teraz, nebolo by im umožnené vyhovieť a ľudia by neboli schopní dostať sa k svojim vlastným peniazom. Preto som taký fanúšik kryptomien na čele s Bitcoinom. Koniec citátu. Skúsim vám to vysvetliť, aby ste pochopili, čomu vlastne mierim. Krypto je veľmi zaujímavý topik, keď porovnávame reálne bankovníctvo a kryptoindustriu. Keď budeme mať bankovú, alebo lepšie povedané finančnú krízu a ľudia sa budú pokúšať vybrať svoje peniaze z bank, tieto finančné inštitúcie nebudú mať peniaze pre všetkých. Už v minulosti sme videli, keď ľudia chceli počas krízy vybrať svoje peniaze a nebolo im to umožnené. Možno si ešte pamätáte na krízu v roku 2008, kedy ľudia v Grécku stali v obrovských radoch pred bankomatmi a bankami a mohli si vybrať maximálne 50 eur denne. Bolo to preto, lebo banky nemali peniaze, ktoré do nich ľudia vložili. Tieto peniaze boli použité na preinvestovanie do rôznych akcií a zisky si pchali do vačkov najvyšší predstavitelia bank. A ľudia, tí im za toto mesačne platili v podobe poplatkov za vedenie účtu. A keď prišlo k najhoršiemu, banky boli zachránené štátmi a bankárom sa prakticky nič nestalo. Teraz sme sa ocitli v situácii, keď ani štáty nemajú peniaze, ani nie nikto, kto by banky zachraňoval. Týchto situácií bolo oveľa viac aj v prítomnosti, nielen v minulosti počas krízy. Osobne poznám človeka, ktorý sa pokúša vybrať z banky vlastne našporené peniaze, konkrétne sa jednalo o 5-cifernú sumu a bolo mu povedané nie. Čísla, ktoré vidíte na svojich účtoch alebo napríklad v bankomatoch, nie sú reálne peniaze a banky reálne nedržia toľko, ako vám ukazuje obrazovka. Banky sa držia scenára a očakávajú, že nikdy nepríde k situácii, keď si všetci budú chcieť vybrať svoje peniaze naraz. Priemerný človek vyberie z bankomatu medzi 20 až 100 eur, ale nikto nedokáže vybrať z bankomatu napríklad 10 000 eur. Málo ľudí si uvedomuje, že peniaze, ktoré si myslia, že sú fyzicky v bankách, nie sú vôbec tam. Zdravá likvidita bank by sa mala pohybovať na úrovni okolo 20% minimum, ale realita je priam alarmujúca. Najväčšie banky sveta sa pohybujú na úrovni medzi 2 až 4%. To znamená, že v priemere ak ľudia alebo investori požiadajú o 4% peňazí celkovo vložených do týchto bank, tak tieto bankové inštitúcie sa stanú nesolventnými a pre zbytok 96% vkladov nebudú mať žiadne pokrytie. Čo je ale zaujímavé, ak držíte 1 bitcoin alebo 100 litecoinov či napríklad 1000 XRP, tie sú vaše a nikto vám nemôže zakázať ich použiť. Nie je možné oklamať čísla na blockchain. Môžete ich použiť kedykoľvek, akokoľvek a v hociakom množstve. Výber, presun, čo len chcete, môžete robiť s vedomím, že nikto vám nepovie nie. Som si istý, že vidíte, kam mierim.
Ďalší príklad tu mám pri tradovaní zlata a striebra. Všetko je tradované elektronicky, respektíve sa traduje s cennými papiermi a nie s fyzickým zlatom. Skúste ísť do banky alebo hociakej inštitúcie, ktorá vám predala zlato a vystavila vám cenný papier. Povedzte im, chcem si vybrať svoje zlato a fyzicky si ho odniesť so sebou. Pravdepodobne dostanete negatívnu odpoveď. Niekoľko rokov dozadu vznikol problém s niektorými krajinami, ktoré sa rozhodli držať svoje zlaté rezervy v USA. Nemecko požiadalo USA o svoje zlato, ktoré si tam uschovali, a Američania sa spýtali koľko. Nemci odpovedali všetko a USA odpovedali, my ho nemáme. Nemci sa začali pýtať, ako je možné, že ho nemajú, a USA odpovedalo, že fyzicky nemajú ich zlato. Ďalšie krajiny začali nasledovať Nemcov a vymáhať svoje zlaté rezervy v úvodzovkách bezpečne uschované v USA. Odpoveď bola rovnaká. Všetko zlato, čo očakávali, že sedí bezpečne v USA, milióny a miliardy, bolo napísané len na papieri. Teraz sa nad tým trošku zamyslite, pre toto je krypto tak fantastické. Toto sa vám pri Bitcoine stať nemôže. Všetci na svete považujú zlato za najbezpečnejšie miesto, kde uschovať hodnotu svojich peňazí. Všetci najlepší investori odporúčajú v dobách krízy investovať do vzácnych kovov na čele so zlatom. Nech už ma počúvajú malí investori alebo ľudia, čo majú veľké portfólie z veľkej časti investované v zlate. Skúste si to zlato fyzicky vybrať. Ste schopní zobrať vlastnú tehličku zlata z banky, kde ste ju zakúpili, a vydali vám namiesto nie cenný papier? Skúšali ste ho niekedy použiť na kúpu? Nikto nemá možnosť v bežných obchodoch prijať, odvážiť, oceniť zlato, ale adopcia kryptomien na čele s Bitcoinom naberá na obratkách. Toľko spomínané Goldman Sachs má tiež svoju históriu, keď boli odhalení pri obchodovaní zlata, ktoré vôbec neexistovalo. Ak to mám celé zhrnúť, môžeme povedať pri krypte, že ho vlastníme a kontrolujeme, ale pri normálnom finančníctve nie. Technológia ide dopredu a čoskoro dospejeme k dobe, keď si svoje krypto budeme bezpečne môcť uložiť v peňaženkách na smartfónoch a nebudeme musieť platiť skorumpovaným bankám za to, aby narábali s našimi peniazmi ako chcú. Realita je taká, že prežívame druhé najdlhšie obdobie bez krízy, ktoré sa postupne blíži ku svojmu koncu. Najväčší finanční žraloci postupne vyberajú svoje zisky a potichu sa vytrácajú z trhov a vedia prečo. Svet funguje na dlhu a ten sa stále rapidne zvyšuje. Je viac dlhu ako fyzicky peňazí a verím tomu, že so zlatom a striebrom je to rovnaké. Stačí pozrieť YouTube alebo Google a napísať si Next Coming Crisis a sami uvidíte a budete prekvapení, aké alarmujúce správy uvidíte na vlastné oči. Toto video nie je robené preto, aby som vám nahlal strach, ale aby ste si uvedomili, kde sa nachádzame, a aby ste boli opatrní. Napíšte si meno Jim Rogers a kríza a budete šokovaní, čo sa dozviete. Chápem vaše sklamanie z vývoja trhu. Veľa vecí sa udialo tento rok, čo sme vôbec neočakávali, ale verím, že situácia sa čoskoro otočí a všetci, čo si pretrpeli toto obdobie, budú opäť spokojní a hrdí na to, čím si preskákali, a dostanú sa do finančnej nezávislosti. Takto je na dnešný topic všetko. Veľká vďaka za všetky lajky a komenty pod mojimi videami a dovidenia na budúce. Let's come together.